Vojna vytvorila v Rusku nový fenomén – čierne vdovy. Ide o ženy, ktoré uzatvárajú sobáše s vojakmi s vidinou odškodného po ich smrti. Prvý takýto prípad oficiálne potvrdil ruský súd v Lani. Žena sa vydala za vojaka deň pred jeho odchodom na front a následne žila so svojím skutočným partnerom. Ak by manžel padol, mohla získať časť štátnych kompenzácií. Prípady sa rozmnožili natoľko, že proti ním začali zasahovať niektoré ruské regióny. Lenže vznikol nový problém. Ako po smrti vojaka dokázať, že manželstvo bolo fiktívne? O kompenzácie sa tak na súdoch neraz sporia vdovy s rodičmi padlých. Peniaze pritom nie sú problémom iba pri podvodoch. Na finančné kompenzácie od štátu čakajú aj rodiny, ktoré nie sú podozrivé. Vdova Julia pre štandard uviedla, že ani mesiace po smrti manžela nedostala všetky platby. Pritom má malého syna, ktorý sa narodil iba niekoľko dní pred otcovou smrťou. Fiktívne manželstvá však nepozná len Rusko, ale aj Ukrajina, hoci s iným motívom. Niektoré zdravotne postihnuté ženy sa tam za peniaze vydávajú za mužov v mobilizačnom veku, ktorým takýto sobáš umožňuje vycestovať z krajiny. Vojna tak nie je v oboch krajinách len katalizátorom rozmachu zbrojárstva, ale aj impulzom na vznik nových podôb sivej ekonomiky.